Dobrý večer vás vítam na mojej sociálnej sieti Facebook Lubomír Diros. Dneska bolo summit o Ukrajine, takže podpora vojny na Ukrajine, ktorú podporujú ruský aktíva, takže tak. A keďže Ukrajina už dostala od Európskej únie 850 miliard eur, takže dneska bolo zase o Ukrajine, o vojne na Ukrajine. Takže Ukrajina zase pýta peniaze, ďalšie niekoľko miliard eur. A keďže tam boli všetky členské štáty, Česká republika, Babiš a Robert Fico z Slovensko, tak som zvedavý, čo urobil Fico pre Slovensko, ako dúfam, že nedával peniaze Slovákov na Ukrajinu, lebo ja by som bol proti peniazy posielať na Ukrajinu, lebo my sme ako Slovenská republika posielali aj potravinárskú zbierka, potravín, jedlo, chleba, rožky a tak ďalej sme tam piekli, posielali ako pekáreň od koleg v Českej republike i na Slovensku penám, ale ide o to, že už tie, tie veci, ktoré má Ukrajina v dispozícii, tak to ani nerobí, lebo svojim občanom tie potraviny nedá. Takže tak a čo sa týka Nemecko zajtra kvôli Ukrajine, lebo Európska únia nedala pre Volkswagen, oni nemecký Volkswagen žiadal, ak pokiaľ dobre viem, keď mám takéto informácie, od Európskej únie niekoľko, asi od nich pýtal 700 miliónov eur na podporu firmy Volkswagena z Nemecku. Hej, ale Nemecko podporu firmám nedalo. Toto sú akože vnútorné interné veci, ktoré akože mám, lebo vo Volkswagene mám kolegu, kamaráta, ktorý pracuje a ja som taký tam pracoval, ale na Slovensku vo Volkswagene, takže viem, aké sú v Nemecku požiadavky a na Slovensku a v Česku. Ide o to, že Nemecko chcelo od Európskej únie peniaze, Európska únia im to zamítla, lebo Európska únia ide zrušiť spalovacie motory kvôli tomu Green Dealu. Hej, bude sa podporovať Green Deal. Ale my, čo používame auta, benzíňaci, nafťáci a tak ďalej, benzín a naftu alebo plyn, tak teraz sme vo výhode. Lebo elektroauta žiadne ľudia na to nebudú kupovať. Ja, keby som si mal vybrať medzi auto, ktoré by som chcel kupovať, tak uprednostním ten benzín. Benzíňak alebo hybrid alebo benzíňak. Keby som kupoval pre rodinu a tak ďalej, hej. Ale keďže v momentálnej dobe vieme, ako to je v Európe, že jedna firma sa postaví za x dobu, druhá firma sa postaví za pár týždňov, za mesiac sa postaví firma, takže takto to funguje, ale toto by už sa mohlo zmeniť, ako hovoria ľudia, že Európska únia nám pomáha, ale keby tá Európska únia pomáhala, tak by Nemecko teraz neprepúšťalo 200 000 ľudí, ktorí pracujú v Nemecku, v Volkswagene. Takže zajtra Nemecko zavíra Volkswagen, tak to zavírame. Zajtra zavíra Nemecko Volkswagen. Tak som zvedavý, koľko ľudí bude chodiť z Nemecka, pôjde na Slovensko do Českej republiky, aby mali prácu. Aby mali prácu. Za prvé. Tá Európska únia, ktorú všetci hovoríte, že tá Európska únia je dobrá, tak ide podľa
podľa Nemcov Hitlera ide, lebo von der Leyenová je ako podľa Hitlera, lebo oni majú ten vzor, ako má Zelenský vzor Hitlera, tak aj oni idú podľa Hitlera. Hej? Preto celý svet pomáha Ukrajine, Ukrajincom a tým Ukrajincom sa to nepáči, že sa peniaze posielajú na Ukrajinu, za prvé, a druhí Ukrajinci sú radi, že na Ukrajinu prídu peniaze a že sa budú môcť vrátiť tí Ukrajinci. O to tu ide. Ukrajinci môžu sa vrátiť na Ukrajinu. Všetci Ukrajinci, ktorí sú v Európe, Českej republiky, alebo na Slovensku, alebo Maďarsku, alebo Polsku, niektorým sa nelíbi, tak by sa mohli vrátiť domu na Ukrajinu. To by prospelo všetkým obyvateľom tejto planéte, keďže ide o Ukrajinu, stále o Ukrajinu, o Ukrajinu, o Ukrajinu. 7 rokov je len o Ukrajinu v Európe a predtým sa to akože vojna a toto, teraz je tam koniec vojny na Ukrajine, tak takže tak a dúfam, že všetko dobre dopadne, keďže celá Európa chce ruský mír, aj Ukrajinci, ktorí sú v Európe, chcú ruský mír, takže tak. Aj Ukrajinci, ktorí sú tu v Európe, tak chcú ruský mír a Zelenského chcú, aby Rusko ho zavrelo a poslalo kam, odkud prišiel, hej, takže tak. A čo sa týka Nemecka, Nemecko sa taky žiadalo peniaze Európskej únii, ale to Európska únia bude popierať a aj europoslanci, ktorí tam pracujú, to akože českí budú vraviť, že to nie je pravda, ale to je pravda, lebo sú tam zamestnanci ľudia, ktorí pracujú v nemeckej továrni, hej, takže tak a ľudia teraz sú prdeli, že no teraz my prídeme na Vianoce o prácu 200 000 ľudí v Nemecku Volkswagen zavíra zítra, takže 200 000 ľuďom nezavidím vôbec, že budú si musieť nájsť 200 000 ľudí novú prácu, nové ubytovanie a proste tento svet je už totál na rozpadnutí, keďže tento svet riadia ženy, ako je Európska únia ženská a tak ďalej, takže ženy rozpadujú celú zemegulu. Európska únia by bola najlepšie, keby tá Európa skončila, Európska únia by boli všetci ľudia na tejto planete radšej, keby tá Európska únia skončila do hodiny a do dna, aby neexistovalo. A ja si prajem, aby tam nejakí tanky prišli do Brusela a začali tam bombardovať bruselské Európsky parlament, lebo Ukrajina zadlžuje nielen seba, ale celú Európu zadlžuje a Ukrajinci budú musieť vrácať tie peniaze a Ukrajinci, pokiaľ viem od Českej republiky, že majú s nima problémy s Ukrajincama, ako poľský prezident povedal, že majú problém s Ukrajincama v Poľsku, tak ich 400 000 Ukrajincov museli deportovať a tí Ukrajinci sú na území Čech republik a Poland, Čech republik, takže takéto sú problémy na tom svete a tento svet končí, táto Európa končí, lebo my nebudeme podporovať a my nebudeme podporovať vojnu na Ukrajine, ako to podporujú svoju vojnu Ukrajinci na Ukrajine. Posielajú peniaze Ukrajinci posielajú peniaze na Ukrajinu. A to celý svet nech ví, že Ukrajinci posielajú peniaze na Ukrajinu. Takže tak. A keď povedia, že neposielajú, tak kalamu. Takže tak. Lebo nie je možné, že stále len Ukrajine. A čo sa týka Slovenskej republiky, tak ETS 2, my ako Slovenská republika
nepríjmeme na Slovensku, takže my ETS 2 platiť nebudeme, ani sme to neprijali, ani to platiť nebudeme z Európskej únii. A ak Češi to prijali ETS 2 pre domácnosti a firmy, tak asi sú na tom horšie než Slováky a tak dál. A ide o to, že my ETS 2 nebudeme podporovať a sme to zamietli v Bruseli a pokračujeme dál. Sme proti sankciám, proti Ruskej federácie a tak dále. A to proste Ukrajina už dávno vedela, že padne celá Ukrajina, lebo keby Ukrajina nepodpísala zmluvy z Ruskou federácie, tak ani Rusi by na tú Ukrajinu neprišli bojovať o územie Rusom. Američanom išlo o nerastné suroviny a Ruská federácia tie územia chce a Ukrajinci na tie územia budú môcť chodiť domu na Ukrajinu, takže tam bude viacej práce na tej Ukrajine, ale Ukrajinci nechtějí odísť z Českej republiky, alebo zo Slovenska, alebo z Polska, alebo z Maďarska. Ja by som im pre nich urobil to, že aby Česká republika začala tých Ukrajincov, ktorí tu robia problémy Čechom, Slovákom, aj Rumúnom, aj Polákom, ktorí sú na území Českej republiky a Japoncom, že sa vyrožujú, Ukrajinci sa vyrožujú Čechom i Slovákom, iba že Češi, keby to chceli aj riešiť, tak by musel mať dôkazový materiál v telefóne, že Ukrajinec napádal Čecha, alebo napádal Slováka, alebo sa vyhrožoval Slovákovi alebo Čechovi, ale Češi niektorí by aj išli do toho a niektorí sa bojí, takže budem rád, keby Rusi prišli do Európskej únii a Rusko oslobodilo Európu proti fašizmu a nacizmu, ktorý šíria ukrajinskí ľudia, ktorí sú banderovci a odzelánskeho ľudia. Takže by bol svetový ruský mír, si prajem ja. A to